I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step. Čau ľudia, takže rysovačka sa začala a začíname to po včerajšom prasení. Asi 3 jedlá ste videli na Instagrame alebo na Facebooku, že som si dal linecké cesto, zmrzlinu a čokoládu. To bolo posledné a od dneska rysovačka. Napijeme sa čistej vody. Keď si to dáte na druhý deň, čím viac vody vypíte, ešte lepšie. Inak. Liter a pol vody. Budem sa snažiť vypiť liter a pol a ešte minimálne liter až liter a pol. Ale liter a pol minimálne denne. Tak, a ideme si robiť raňajky a stretneme sa u raňajkách. Takže ľudia, prvý deň v rysovačke, to bolo moje jedlo, videli ste, vajíčka, klasický voľské oka, 4 na olivovom oleji, 2 rácio chlebíky a trošku tatárky. Prvé jedlo. Makra vám dám sem. Napil som sa a je momentálne 3:15 a ja pôjdem hneď po tomto jedle cvičiť. Takže vidíme sa pred tréningom. Čus. Takže ranný stretching a preťahovanie si vlastne krku a chrbtice. Can you hear me? Yes, help me put my mind to rest. Two times click in a mountain low. Tak. Ešte robím vlastne, že sa zakvačím na hrazdu a vysím. Tak, to by bolo fest dobre. Takže takýto stretching ranný, to vysenie na tej hrazde to fakt dáva dobre a pretiahne vám tie lopatky aj všetko. A uvidíme čo ďalej z tohto dňa. Rysovačka jedna. Yeah.
Tak ľudia, tréning, hrudník, chrbát, kardio, budete to mať predtým, ale z každej série dám jednu, ale robil som 4 série z každého cviku. Dávam si 150 g zemiakov, 150 g rybky, trošku tatárky. Zeleninku ešte dáku uvidím, ak nájdem v chladničke, tak si dám. Takže potréningové jedlo, nejaký proteín nedávam hneď po tréningu. Zemiaky a rybu, pevná strava. Čau zatiaľ. Čaute, stretávame sa u jedla číslo 3. A jedlo číslo 3 je stejné 150 g tresky, 150 g zemiakov, trošku okurky. Stejné ako jedlo číslo 2. Takže vidíte, že je to normálna vec. Proste jem zdravo a to jedlo vlastne není také, že by som musel vyvárať, alebo tak, proste navarím si 300 g tresky, 300 g zemiakov, rozdelím si to na polku a mám dva jedla už pripravené dopredu. K tomu si dám vajíčka, čo si urobíte za pár minút a na večeru som si nechal sacharidy s bielkovinou, takže ovesné vločky si nechám, ale to ešte uvidíte. Takže jedlo číslo 3, treska, zemiaky a okurka, stejne ako jedlo číslo 2. Zatiaľ sa majte. Takže ľudia, jedlo číslo 4 je ovesné vločky, banán, horká čokoláda a proteín 20 g. Takže dávam kalórie sem. Toto si dávam ako predposledné jedlo dňa a ešte vám ukážem posledné jedlo dňa. Takže vidíte, že je zdravo, není problém, len to treba držať a nejaké sladkosti, proste slaniny a neviem čo, ale proste je zdravo a keď vydržíš, určite budeš mať výsledky. Pozrite sa, čo pozerám, môj obľúbený seriál. Dva a pol chlapa, to mám najradšej, priatelia, proste top seriály a kľudne aj 3 hodiny budem to pozerať. Takže jedlo číslo 4 a vidíme sa pri poslednom jedle. Takže ľudia, posledné jedlo dňa. Čiže piaté v poradí a to je 100 g tejto šunky, 1 grécky jogurt a 10 g horkej čokolády. Takže to bude dnešnejší celý môj deň. Videli ste, čo som robil, cvičil som, pojedol som. Proste nič závažné, normálna vec. Mal som výdaj, mám aj príjem, takže dieta musí fungovať na 100%. Takže vidíte, že to nie je ťažké. Prvý deň za mňou rysovačky. Tu vám dám celkové kalórie, koľko som zjedol za celý deň. Takže ľudia, to bol dnešný deň so mňou. Videli ste všetko, čo som robil. Takže tu vám dám Fitness Maniu, tu vám dám Instagram, kto ma chce sledovať. Tu, keby si chcel spolupracovať so mňou, viesť, cvičiť, proste zlepšovať postavu, cítiť sa lepší, ozvi sa mi Facebook, Instagram, e-mail. Ak sa ti videjko páčilo, daj mi like, daj mi odber a vidíme sa zajtra. Čauko ľudia. I've been all around the globe trying.
to protect your soul.